Takže moje nožiky. Tu mám také trochu svetlíčko. Toto trošku viac osvetlíme, lebo tu nie je viac svetla. Toto sú moje nožiky. Mora 2000, Opinel 9. Toto také lacnejšie. Victorinox Angler a nejaký Alpine Pro. Ešte mám Cold Steel Bushman. Takže tak, doma fotím. Dneska som spravil nákup, som si kúpil Opinelku, 9 a tento nôž. Stále len 6 €, Opinelka stála 12, to je Victorinox Angler. Kopec funkcií, som spokojný. Ešte ukážem, ako sa skladá toto. Normálne jednou rukou, tak toto všetko zložíme, hop. Natáčam jednou rukou a druhou rukou v podstate, tak aby som sa nepovedal, to sklopím. Tak. Toto ide takto dokopy. Tak. A v podstate takto sa to zaistí. Takto sa to zaistí jedna a aj druhá strana. Toto je Radcliffeko. Toto je neznámej značky, ale je to inox, stainless steel a takisto je toto. Ešte si ich pôjdem nabrúsiť. Všetky noziky z ruky našmirgli. Takže asi tak. Takže to bol asi taký výklad, čo je moje edisičko. Plus sú tu ešte sluchatka Cosporta Pro, ktoré majú asi najlepší zvuk na svete, veľmi dynamické sluchatka. Ale spätky k nožikom.